pozdravujeme na cesty, počúvate Zelenú vlnu. Na trase z Brusna na Nemecku je na ceste zrazené zviera. Opatrne aj za obcou Vidina smerom do Lovinova nekráča po ceste chodec. Za Nemcovcami smerom na Prešov sa blízko cesty pohybujú srnky. Hustá hmla je v Bratislave a okolí a poľadovicu hlásite na trase Malá Ida Jasov. Radary hlásite v Bratislave Petržalke na Panonskej smerom z centra. Ďalej na severnej D1 pri Liptovskom Hrádku smerom z Popradu a merajú aj na severnej D1 za Popradom smerom na Liptovský Mikuláš. Čokoľvek chcieť, neváhajte zavolať na naše bezplatné telefónne číslo. Samo kráľ bezpečne a plynulo. Zelená vlna 0800 900 800. Rádio Slovensko, host nedeľného dobrého rána so Štefanom Chrapom. Milí poslucháči, prajeme príjemné dobré ráno. V tomto čase si pripomíname viacero smutných výročí, ktoré sa spájajú s 50. rokmi 20. storočia. Pripomeňme si 70. výročie Monster procesu s vlastizradnými biskupmi Gojdičom, Buzalkom a Vojtašákom, alebo to úplne aktuálne 70. výročie popravy troch mladých mužov Antona Tunegu, Alberta Púčika a Eduarda Tesára. 20. februára 1951 boli exemplárne potrestaní. Ich príbeh bol dlhé roky odsúvaný do úzadia a zahalený rúškom tajomstva. Pravdu o ňom sa verejnosť dozvedela až po zamatovej revolúcii. Viac o celom prípade, ale aj o dnešnom prenasledovaní kresťanov vo svete si povieme s našim dnešným hosťom Janom Figelom, ktorý je predsedom správnej rady nadácie Antona Tunegu. Od mikrofónu vás pozdravuje a na stretnutie s vami sa teší Štefan Chrapa.
Milí poslucháči, dnes ráno je našim hosťom Jan Figel, predseda správnej rady nadácie Antona Tunegu. Včera ráno uplynulo 70 rokov od jednej veľmi smutnej udalosti. Môžeme to približiť našim poslucháčom? Ďakujem pekne za pozvanie a pozdravujem zároveň všetkých poslucháčov. Áno, s tým, že žijeme obdobie, ktoré je naplno poznamenané pandémiou, celosvetovou krízou, ktorá sa ťažko porovnáva, ale predsa to, čím prechádzali generácie našich otcov, alebo otcov našich otcov a matiek, bolo priame a krvavé prenasledovanie. Pred 70 rokmi ráno v Bratislave boli popravení traja mladí ľudia, Anton Tunega, Eduard Tesár a Albert Púčik. Čím sa previnili? V 50. rokoch, v tých pohnutých časoch sa, povedzme, že súdili a odsudzovali, ale aj popravovali aj nevinní, alebo ľudia, ktorí neboli až tak vinní. Čo bola ich vina? Ich vina bola, že vzdorovali režimu, ktorý nastupoval a nakoniec teda nastúpil pod egidou tzv. Víťazného februára a ovládol vývoj v Československu na ďalšie 10 ročia. Ten úvod v 40. rokoch a potom v 50. bol pod názvom ľudová demokracia. V skutočnosti nebola ani ľudová a ani demokracia, ale bola to krvavá totalita, ktorej v našej časti Európy sa hovorilo stalinská totalita. Bola pod vplyvom samozrejme vtedajšieho Sovietskeho zväzu a generalisima Jozifa Vysarionoviča Stalina a jeho akoby partnerom, náprotivkom v Československu bol režim Klementa Gottwalda. No a títo traja mladí popravení muži boli súčasťou niečoho, čo sa volalo Biela légia. To vieme priblížiť? Biela légia bolo idealistické alebo presnejšie povedané nenásilné kresťanské hnutie odporu, ktoré vznikalo už v roku 1947, teda ešte za demokratických pomerov, ale už v období, keď bolo cítiť, že v našej časti Európy sa nielen obnovuje sloboda, ale prichádza Červený mor, to nazvem, alebo teda bolševizmus v podobe komunistických režimov. V 48. roku sa už naplno etabloval, ale už v 47. mal veľký vplyv na moc, hlavne po voľbách 1946, ktoré dopadli veľmi rozdielne v českej a v slovenskej časti vtedajšieho štátu. V Česku vyhrali vysoko komunisti a na Slovensku dvomi tretinami demokrati. Napriek tomu ste silové štruktúry, silové vplyvy mali v rukách komunisti aj na Slovensku a začali uplatňovať svoje záujmy. Samozrejme, jedným z nich bolo prevzatie celkovej moci a likvidácia odporcov, ktorí sa ukazovali ako veľmi angažovaní, aktívni. Na Slovensku tento odpor trval cez celé obdobie 50. rokov a jeho vrcholmi alebo takými najvýraznejšími predstaviteľmi boli niektoré monster procesy. Tento uvedený súvisí s Bielou légiou. Mnohé ďalšie súviseli napríklad so zatváraním, likvidáciou kláštorov, reholí a prenasledovaním biskupov, teda cirkvi, ktorá potom pôsobila aj v podzemí alebo v tajných štruktúrach, ale bola celé to obdobie aj v nasledujúcich 10 ročiach oponentúrou alebo silou, ktorá čelila neslobode a všetkým jej súvislostiam. Ako vyzeral tento súdny proces? Tento monster proces, ktorý vlastne vyvrcholil popravou troch lídrov Bielej légie, v podstate znamenal len vrchol toho pomyselného ľadovca. Jeho obsahom bolo prenasledovanie a nakoniec obžaloba a súdenie veľkého počtu ľudí. Pri Bielej légii hovoríme o procese, ktorý bol zahájený v roku 49 na úrovni Bratislavského štátneho súdu, kde bolo obžalovaných 62 ľudí, potom 48 odsúdených, z toho traja na doživotie, spomínaní traja mladí ľudia, Tunega, Púčik a Tesár. Vy hovoríte o doživotie, ale nakoniec oni boli popravení. K tomu ako prišlo? Keďže sa tento rozsudok nepozdával na jednej strane už vtedy známemu slovenskému štátnemu zástupcovi, respektíve prokurátorovi Antonovi Rašlovi, tak sa odvolal na najvyšší súd v Prahe s námietkou voči tomuto rozsudku a žiadal vyšší trest, tvrdší trest. Takisto podobný postoj, nekompromisný, veľmi tvrdý, zaujala vtedajšia politická peťka, ktorá
vždy pôsobila na úrovni buď teda Bratislavy alebo Bratislavského kraja, alebo potom v konečnom dôsledku na úrovni Prahy a ústredného výboru komunistickej strany. Tam boli zastúpené silové a politické zložky a oni v podstate rozhodovali o treste alebo súvislosti a rozsudku, pričom súdy boli len vykonávateľkami tohto rozhodnutia. Neboli to slúžky spravodlivosti, ale režimu, myslím súdy a justícia. No a tak sa stalo, že celé to rozhodovanie sa ešte sprísnilo a tí traja odsúdení na doživotie dostali hrdelné tresty a ostatní dostali navýšené tresty, takže celkovo bola táto skupina ľudí odsúdená na spoločných 363 rokov. Predseda správnej rady nadácie Antona Tunegu, pán Jan Figel je našim dnešným hosťom. My sa rozprávame o tom výročí, ktoré bolo presne včera, výročie popravy troch mladých ľudí, je to 70 rokov od tejto popravy, ktorá sa udiala v Justičnom paláci. Títo mladí muži, ktorí boli popravení, títo členovia Bielej légie, Tesár, Tunek a Púčik, koľko mali vtedy rokov? Naozaj to boli mladí chlapci alebo muži, ktorí nemali ani 30, ani jeden z nich. Albert Púčik nemal 30, Edo Tesár nemal 29 a Anton Tunega nemal 26. Spomínam to preto, lebo
takíto mladí ľudia si zaslúžia dokonca aj iný pohľad na súvislosti, na obvinenia. Žiaľ, nebolo im umožnené žiť ani teda v nejakom treste, ani v nádeji na budúcu slobodu, tak ako iným politickým väzňom, ale dostali najtvrdší trest. Boli tam aj nejaké žiadosti, povedzme, o milosť? Klement Gottwald ako prezident odmietol žiadosť o milosť, čo len potvrdzovalo ten rozmer. V Československu panoval stalinský prístup. Stalin je známy mnohými súvislostiami, pripomeniem jednu z nich, ktorá sa mu pripisuje. Vyjadril ju vo vete, ktorá je až cynicky neľudská, ale žiaľ bola historicky pravdivá. Povedal, jest človek, jest problém. Niet človeka, niet probléma. Likvidácia človeka sa rieši v úvodzovkách, alebo likviduje problém, ktorý s ním štát alebo systém spája. A takto likvidovali ľudí, alebo prevážali, deportovali celé národy, komunity, a toto trvalo až do neskorších 50. rokov. Keď sa nedalo prejsť cez prezidenta, tak uvažujeme tak hypoteticky, v tých nižších štruktúrach sa to nedalo nejak obísť, že by tých troch mladých ľudí nepopravili? Vtedajším najvyšším predstaviteľom režimu v okrese Trenčín, odkiaľ všetci traja mladí ľudia pochádzali, teda z Dolných Motešíc, a spája ich napríklad aj štúdium na spoločnom gymnáziu v Trenčíne, tým predstaviteľom na úrovni okresného výboru bol Alexander Dubček. A keď sa na neho s podobnou prosbou o riešenie, o intervenciu v tomto bolestivom príbehu obrátili niektorí profesori a študenti z Trenčianskeho gymnázia, tak podľa svedkov iba pokrčil plecami, že on nemôže nič urobiť. Ako sa na to pozerať? My nie sme vystavení takýmto ťažkým dilemám. Nemáme takú zodpovednosť. Samozrejme, preberáme nejakú zodpovednosť v našich životoch, ale ako to uchopiť nejakým spôsobom správne, aby človek neustupoval zlu? Viete, je to vždy a v každej situácii nakoniec osobná vec vedomia a svedomia, či môžeme, alebo či vôbec niečo urobíme v situácii, ktorá si žiada postoj, vyjadrenie, obhajobu pravdy, spravodlivosti. A je to na ňom, na jeho svedomí. Ja len pripomínam, že aké sme tu žili časy. A netýkalo sa to len tých troch. Tých obetí boli stovky. Množstvo ľudí, ktoré boli zastrelené, zabité na hraniciach za pokus o opustenie republiky, za údajnú špionáž, za podvracanie ľudovej demokracie. Tie 50. roky boli veľmi tvrdé, boli kruté, veď nakoniec aj voči tým, ktorí sa zasadzovali o vybudovanie toho komunistického režimu, tak často im to bolo zrátané od vlastných, doplatili na to aj životom. No ale zarámcujme to tak, tá Biela légia, toto hnutie, prečo až tak prekážalo? To hnutie Biela légia bolo známe tým, že poskytovalo informácie, ktoré boli dôležité pre prechod hraníc alebo pre orientáciu v politickej situácii, čo sa deje, ako nastupuje nová moc. To hnutie zorganizovalo prvý vysielač, ktorý veľmi pomáhal z druhej strany hranice od Viedne, pričom vysielač Biela légia bol v podstate predvojom neskoršieho rádia Slobodná Európa. Celé to hnutie usilovalo nie o obnovu slovenského štátu alebo nejakej inej formy autoritatívneho alebo totalitného režimu, ale o slobodu a demokraciu na báze ľudských práv. Preto ho možno s plným vedomím historickej vernosti zaradiť do tzv. Tretieho odboja, pričom prvý odboj v našich dejinách je ten prvovojnový počas Prvej svetovej vojny, keď sa tu zápasilo o víziu Československa vo vtedajšom ešte priestore Habsburskej ríše a vojny v Európe, tej veľkej vojny, ktorá sa stala svetovou. Druhý bol počas druhej svetovej vojny a tento druhý odboj možno označiť za protifašistický od 39. roku až do 45. A ako som už povedal, po vojne už v 47. nastupuje tretí odboj, ktorý bol už proti komunizmu, komunistickému režimu, ktorý sa tu etabloval nadlho, mal na úvod krvavý charakter a potom ďalšie fázy včítanie normalizácie, invázie a okupácie cudzími vojskami. Preto je dôležité si pamätať aj tieto obdobia, ale aj obete, lebo naša sloboda nie je od počasia, nie je zadarmo. Je veľmi draho zaplatená
pričom obeta vlastného života je najvyššia. Človek viac nemôže prejaviť svoju úctu alebo lásku k vlasti, k rodine alebo k presvedčeniu, ktoré nesie. A preto, opakujem, je dôležité nielen pamätať na tieto obete, ale konať tak, aby sa neopakovali. Lebo kto si pamätá, kto má úctu, ten má aj vďaku a tam je aj zodpovednosť, aby táto vďaka a úcta bola živá, žitá, naplňaná postojmi, ktoré sú aktuálne a zodpovedné pre dobu súčasnú a budúcu. Počúvanie rozhlasu nebolo nikdy také zdravé ako teraz. Počúvajte Rádio Slovensko, ostaňte doma, ostaňte zdraví. V tomto spote budete počuť, ako Radka a Tomáš zistili, že cykloturistika nie je vôbec ťažká. Nastúpili s bicyklami do nového vlaku a o dve stanice neskôr už trhali rekordy na obľúbenej cyklotrase.
Spoločná doprava je budúcnosť. Preto s pomocou Európskej únie modernizujeme aj naše železnice. Tento projekt je spolufinancovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja v operačnom programe Integrovaná infraštruktúra. Pozdravujeme na cesty, počúvate Zelenú vlnu. Za obcou Vidina smerom do Lovinova nekráča po ceste chodec, prechádzajte opatrne. Za Nemcovcami smerom na Prešov sa blízko cesty pohybujú srnky. Hustá hmla je v Bratislave a okolí a po ľadovicu hlásite na trase Malá Ida Jasov. Radary merajú v Bratislave Petržalke na Panonskej smerom centra, ďalej na severnej D1 pri Liptovskom hrádku smerom z Popradu a rýchlo si ustrážte aj na D1 za Popradom smerom na Liptovský Mikuláš. Želáme šťastnú cestu. Samo kráľ bezpečne a plynulo. Zelená vlna 0800 900 800. Dobré ráno, Slovensko. Rádio Slovensko. Dnes ráno je našim hosťom Jan Figel, predseda správnej rady nadácie Antona Tunegu. Je to tragický príbeh, o ktorom rozprávame. Kto ho niesol celý ten čas? A kedy boli títo traja popravení mladí muži rehabilitovaní? Bolo to koncom 60-tych rokov, alebo si museli počkať až na pád komunizmu? Rehabilitácia obeti Bielej legie, teda tých najvyšších obeti, ale aj ostatných, nastala až po páde komunizmu, keď sa uskutočnili rehabilitačné procesy vo vzťahu k viacerým obdobiam, súvislostiam, skupinám prenasledovaným počas komunizmu. Vtedy, a konkrétne v 92. roku, vznikla aj nadácia Antona Tunegu, ktorý bol najmladší z tých troch popravených, ktorá je blízka kresťanskej demokracii a usiluje o túto pamäť v aktívnom slova zmysle. To znamená aktivity, ktoré pripomínajú tieto obete, napríklad vo forme ceny nadácie Antona Tunegu pre mladých ľudí, ktorí podobne v našej dobe konajú, aby hodnoty slobody, demokracie, spravodlivosti, právneho štátu sa tu ukotvovali a darili z generácie na generáciu a neboli len súčasťou nejakého jazyka alebo prázdnych teórií, ale žili medzi nami a v nás. No a keď sa pristavíme pri činnosti nadácie Antona Tunegu, tak čomu všetkému sa venuje? Nadácia od 92. roku organizuje občianske politické vzdelávanie pre mladých ľudí, ktorí chcú vstúpiť do verejného života pripravení a zorientovaní. Organizuje programové konferencie, spolupracuje v medzinárodnom rámci s podobne zmyšľajúcimi alebo hodnotovo orientovanými inštitúciami a tým buduje aj európsku spolupatričnosť Slovenska. Lebo tak, ako tí mladí predtým cez Rakúsko a s inými spolupracovali na odpore voči komunizmu, ktorý nakoniec zasiahol celú našu časť Európy, ako sme boli spolu podrobení, tak teraz žijeme spolu nielen v slobode, ale dokonca v spoločnej Európe. A to je veľmi veľká výzva, aby to naozaj znamenalo spolužitie, spolu zodpovednosť, vedomie spolupatričnosti, lebo taká Európa bude silnejšia, bude vládkyňou svojho osudu, nebude nejako kmásaná z východu alebo zo západu, ovládaná inými alebo veľkými, ale bude vládkyňou svojho osudu, ako sníval Schumann. Európa, ktorá je kolískou demokracie, by mala byť aj jej strážkyňou. Bez solidarity, bez toho vedomia, čo spomínam, spolupatričnosti, nebude fungovať európske zjednotenie. Krízy nás budú deliť, oslabovať, pričom kríza je vždy aj pozvaním k novej zrelosti, k inováciám, zmenám, ktoré sú potrebné, aby sme boli pripravení na budúcnosť, ktorá prichádza. Takže nadácia má svoju úlohu, žije, funguje, je aktívna a hlavne pracuje s mladými. Vy ste pri tomto okrúhlom výročí iniciovali aj niekoľko takých zásadných vecí, ktoré by mali rezonovať. Môžeme to priblížiť? Pri tomto výnimočnom okrúhlom 70. výročí aj preto, aby pamiatka na Bielu legiu a mladých popravených na Slovensku zarezonovala a to svedomie ožilo, myslím, vedomie národa, svedomie, ktoré hovorí o postojoch voči týmto krivdám minulosti a výzvam súčasnosti, tak som navrhol prezidentke republiky Zuzane Čaputovej vyznamenať in memoriam tieto tri obete a celkovo tých popravených za monster proces, ktorý bol v úzadi médií, ktorý bol zatláčaný za komunizmu do hmly akoby neznámych súvislostí alebo utajovaných súvislostí, pretože to je naša podĺžnosť.
Viete, oni to nepotrebujú, ale my to potrebujeme pre prihlásenie sa k obetiam. V Izraeli alebo medzi Židmi je jedno dôležité pravidlo, ktoré je inšpirujúce. Hrdina nemá byť neznámy. Alebo inak povedané, kto zabudne na hrdinu, ako by ho druhýkrát zabil, zavraždil, umočil. A to by sa nám nemalo stávať. Keď sme sa stretli pred nahrávaním, vraveli ste, že toto smutné výročie by si zaslúžilo aj také vonkajšie znaky, viditeľné. Tým ste mysleli čo? Navrhol som primátorovi mesta Bratislava, aby urobil rozhodnutia spolu s mestským zastupiteľstvom, ktoré sú veľmi viditeľné a dôležité pre túto pamiatku. A to konkrétne na námestí Slobody je dnes, alebo ešte dnes, stále prítomná veľká bronzová socha Mareka Čulena. To námestie aspoň mne osobne veľmi dobre známe. Je to nedaleko túto Slovenského rozhlasu, nedaleko obrátenej pyramídy. Ten parčík je taký, povedzme, veľmi špecifický. Kto bol vlastne tento Marek Čulen? V čase popravy troch mladých za Bielu legiu bol členom ústredného výboru komunistickej strany Slovenska a povereníkom, teda členom vlády pre Slovensko. Táto socha v dnešných časoch slobody a demokracie je nenáležitá a okrem toho je celá dehonestovaná, čím je len vyjadrená neúcta k takémuto pamätnému miestu. Navrhujem teda, aby bola odstránená z priestoru námestia Slobody blízko úradu vlády a nahradená vhodným súsoším troch popravených obetí za Bielu legiu. Bolo by to patričné, bolo by to aktualizačné a myslím si, že aj veľmi časovo vhodné pri tomto výročí dať do poriadku námestie Slobody v hlavnom meste.
ráno je našim hosťom Jan Figel, predseda správnej rady nadácie Antona Tunegu. Boli časy, o ktorých rozprávame, kedy cirkev, kresťania boli prenasledovaní. U nás našťastie je sloboda, ale sú miesta na svete, kde ešte kresťania stále sú prenasledovaní, nemôžu vyznávať svoju vieru. Vy ste boli osobitým vyslancom Európskej únie pre náboženskú slobodu vo svete. Aký je stav, čo sa týka prenasledovania kresťanov vo svete? Ten stav nie je dobrý, to je jedna zlá správa, skonkretizujem ju. A druhá zlá správa je, že sa tento stav zhoršuje. A to nás má pozývať k tomu, aby sme niečo s tým urobili, pretože dôsledky sú potom aj na nás, alebo aj u nás citeľné, viditeľné. Ja som bol vymenovaný do tejto funkcie v 2016 roku. Bolo to v čase genocídy kresťanov, jezídov, šítskych moslimov a niektorých ďalších menšín na Blízkom východe, hlavne v Iraku a v Sýrii zo strany tzv. Islamského štátu, ktorý bol vyjadrením politickej ambície islamistov alebo džihadistov ovládnuť nielen ten priestor, ale oveľa väčší medzinárodný priestor vo forme kalifátu. Táto štruktúra bola síce porazená na Blízkom východe, ale dôsledky pretrvávajú a nakoniec sa šíria aj v iných častiach sveta, hlavne v Afrike alebo v juhovýchodnej Ázii. Celkovo sa dá povedať podľa dôveryhodných podložených odhadov, ktoré pravidelne publikujú viaceré inštitúcie, že vo svete je v týchto rokoch zhruba 79% obyvateľov alebo ľudí žije v krajinách, kde sú veľké alebo veľmi veľké reštrikcie náboženskej slobody. Tento stav sa zhoršuje. Dá sa to nejako popísať, približiť poslucháčom, ako to vlastne funguje, ako to chápať, ako tomu rozumieť? Tie problémy sa dajú rozvrstviť do štyroch úrovní. Ide o intoleranciu alebo neznášanlivosť ako takú základnú úroveň, ktorá je hlavne sociálneho charakteru, alebo diskrimináciu, ktorá už má vyjadrenie v zákonoch, kde tí diskriminovaní sú ako menejcenní občania druhej kategórie, to si pamätáme aj z komunizmu. Týka sa to zamestnanosti, týka sa to prístupu k vzdelávaniu, k funkciám a tak ďalej. A ďalšou úrovňou je prenasledovanie, ktoré už má politický rozmer, a to najhoršou, ktorá nie je teória, ale žiaľ prax aj týchto rokov, je genocída. Aj moje vymenovanie bolo v čase genocídy, ktorú takto pomenovali oficiálne inštitúcie. A to už je veľký výkričník pre súčasné medzinárodné spoločenstvo, pretože genocída je zločin zločinov, je jasne pomenovaná v medzinárodnom práve a žiaľ, napriek záväzku, ktorý sa dá vyjadriť dvomi slovami, nikdy viac, never again, realita už či od holokaustu alebo od arménskej genocídy pred 100 rokmi zostáva znovu a znovu a znovu. To znamená, zlyháme. To sú ale veľmi ťažké veci. Prečo ako spoločnosť zlyhávame? Pretože nerobíme prevenciu, pretože nereagujeme dostatočne zásadne, neochránime obete a páchatelia to vnímajú ako beztrestnosť alebo návod na pokračovanie. Je to aj pre nás veľká výzva, keď už teda otázka znie o kresťanoch, najviac prenasledovanou náboženskou komunitou vo svete sú kresťania. Toto keď sa povie v našom kontexte, už som to zachytil niekoľkokrát, ale zachytil som aj reakciu na to, a to bola výsmešná reakcia, že si to kresťania na Slovensku alebo teda v Európe vymýšľajú. Dá sa to nejako percentuálne vyjadriť? Dosahuje to až zhruba 80% tých čísel, o ktorých je v medzinárodných prehľadoch reč. Napríklad tohto roku organizácia Open Doors hovorí o 350 miliónoch kresťanov, ktoré žijú v takýchto podmienkach prenasledovania. Pred dvoma rokmi britské ministerstvo zahraničných vecí dalo vypracovať osobitnú správu o kresťanoch vo svete, ktoré hovorí tiež rádovo o veľkých číslach, ale hlavne, čo chcem povedať, objektívne pomenúvať tento fenomén za najšokujúcejšie porušovanie ľudských práv našej doby. A toto je kde napísané? To je vyjadrenie zo správy, ktorú dal urobiť Londýn, konkrétne ministerstvo zahraničných vecí. Tieto správy by nemali byť o štatistikách, ale o tom, že ide o živé osudy, že Blízky východ, ktorý je nám blízky nielen geograficky, ale aj kultúrne, duchovne, by mal byť vnímaný ako dôležité prostredie pre vývoj civilizácie. Nemôžeme byť pozorovateľmi alebo komentátormi, ale aktérmi a priateľmi tých, ktorí trpia. A najhoršie, čo by sme mohli prejaviť pri takejto situácii a pri diskuziách, sú také tri fenomény, ktoré považujem za spojencov zla.
a sú veľmi lacné a viditeľné, pretože to prenasledovanie je zlo, na tom sa zhodneme. Bolo to zlo za komunizmu, je to zlo v Severnej Kórei, v Číne, alebo môžeme hovoriť konkrétnejšie, ale nie je na to priestor. Ale to zlo sa šíri, prehlbuje vtedy, ak má takých spojencov, akými sú ľahostajnosť, nevedomosť a strach. Tieto tri. Ak ľudia sa boja ozvať, niečo povedať, lebo to môže mať dôsledky, ak ani nevedia, nevieme, čo sa deje vo svete, a poprvé, alebo ako som to spomínal, ak nás to ani nezaujíma, lebo sa nás to netýka, lebo to je dosť ďaleko, lebo to je u susedov. Takže chcem apelovať na poslucháčov a na všetkých ľudí dobrej vôle, aby sme sa nedali ovládnuť fenoménmi, ktoré sú spojencami zla a ktorými sú ľahostajnosť, nevedomosť a strach. Strange. I noticed that my eyes and hair weren't the same. I asked my parents if I was okay. They said you're more beautiful and that's the way. They show that they wish that they had your smile. So my confidence was up for a while. I got real comfortable with my own style. I knew that they were only jealous, huh? Našim hosťom Jan Figel, predseda správnej rady nadácie Antona Tunegu. Rozprávali sme o mnohých veciach, o prenasledovaných kresťanoch v minulosti, o prenasledovaných kresťanoch dnes, no nedá mi nespomenúť jednu veľmi takú peknú vec, príjemnú vec, prestížnú vec, za tou vecou
alebo za tým aktom stojíte vy, teda vy ste ho iniciovali. A to je to, že Ján Pavol II. Sa stal čestným občanom nášho hlavného mesta. Vy Jána Pavla II. Často spomínate, citujete jeho myšlienky. Čo toto všetko znamená? Svätý Ján Pavol II., pretože taký titul mu právom patrí, nepotrebuje naše potlesky alebo ocenenia, ale to, že sa dnes môžeme hlásiť k nemu ako k spoluobčanovi, čestnému občanovi hlavného mesta Slovenska, je pekná príležitosť, ktorá zarezonovala aj v medzinárodnom prostredí. Je to potvrdenie nášho vzťahu, ktorý je viac než nejaký formálny alebo už neživý, ale je aj pozvaním, aby sme ten jeho odkaz aktualizovali. Žili v tomto storočí a tisícročí, do ktorého on nás tiež sprevádzal, dokonca vovádzal, pretože naši otcovia nemali také možnosti, ako máme my. Nedostalo sa im toľko darov, ako má dnešný občan Slovenskej republiky. A to zároveň znamená, že sme zodpovední za tento dar, za tento stav, z hľadiska perspektívy jeho rozvoja, tak, aby Slovensko bolo dobrým domovom, aby sa tu ľuďom darilo a zároveň, aby to nebolo len o nejakých technických, materiálnych alebo ekonomických súvislostiach. U nás často spomíname vetu hlavne 5. júla, dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. Tak Karol Vojtila, svätý Ján Pavol II., jedným z takýchto otcov. A on napríklad hneď do roka, keď nastúpil svoju službu pápeža, tak vyhlásil svätých Cyrila Metoda za spolu patronov Európy. To sú tí, na ktorých sa odvoláva naša ústava, ktorých deň si slávnostne pripomíname každý rok. Vlastne nás posunul na taký piedestal európskej spolupatričnosti a identity. Hovoril o tom, že Slovensko má osobitnú úlohu. No to sú tieto dimenzie. V roku 85 vyhlásil osobitnú encykliku Apoštoli Slovanov o týchto dvoch bratoch. Ja to pripomínam preto, lebo teraz je ten čas, kedy by dedičstvo malo byť pretavené do rozumných, rozvážnych, ukotvených postojov, aby nás kríza, ktorá má charakter medicínsky, aby pandémia nelomcovala krajinou tak, že tu skôr cítime až chaos alebo obrovskú neistotu, ale dokázali sme to zvládnuť. Každá generácia má svoje výzvy, svoje problémy. Neodporúčam ani nejak tak nostalgicky pozerať dozadu alebo závidieť generáciám pred nami, lebo to boli neporovnateľné a často naozaj krvavé obdobia, ale uchopiť tie dary, talenty, možnosti, súvislosti, ktoré dnes Slovensko má a nikdy také nemalo. Vážiť si to, lebo iní trpia a trpia viac. Odkazujem aj na tie genocídy, ktoré prebiehajú či na území dnešnej Nigérie, alebo Mianmarska, alebo Severnej Koreji. A zároveň ukázať, že sme v centre diania aj mentálne, aj kultúrne, politicky, ľudsky. No a na záver, ak by ste mali nejaký odkaz pre našich poslucháčov, tak nech sa páči. Ukončím to myšlienkou, ktorá ma vždy veľmi oslovila, pretože rozdiel medzi kultúrami sa dá vnímať. A kým taký slobodný svet má veľmi rád heslo ži a nechaj žiť, ten naozaj ľudský a kresťanský alebo zodpovedný svet sa hlási k princípu ži a pomáhaj žiť. Ten rozdiel tam je v jednom slove. V skutočnosti je vo všetkom. Toto veľmi odporúčam, počiarkujem a rád zdieľam. Kláro, jak to s tebou vypadá od půl devátý do osmi ráno? Co nám brání bejt spolu jenom ty a já, nebuď včerejší? No tak Kláro, pro tebe slibuju, žaluju, denně piju jak Dán. Ve skrytu duše marně tajně doufám, že já, jenom já jsem ten tvůj vysněný pán. Na, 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 na. Já se prostě nekontroluju a plácám a plácám si vážně úžasná, já tě nejspíš miluju, no ty mi dáváš. Zabavit, vyrazit, rychle frčíme dál, bereme čáru, šup do kočáru, já, jenom já jsem
vesněný pán, inženýr šarlatán. Koukám na tebe, Kláro, už několik dní. Nejsem nějakej ten chlápek, jsem solidní. Kláro, stačí jen málo a budeme pár. Jsem krutejch srdcových králů, naslouchám, následně vím kudy kam. Dáme si partičku a skončíme kráno, počkám až usneš a budu se ti zdát. Jenom já jsem ten tvůj vysněný pán, inženýr šarlatán. Koukám na tebe kláno už několik dní. Solidní. Kláro, stačí jen málo a budeme pár. Královno, mal, ty to víš, co bych si přál. Milí poslucháči, dnes sme svoju pozornosť venovali 70. výročiu popravy troch mladých mužov, Antona Tunegu, Alberta Púčika a Eduarda Tesára. Naším hosťom bol Jan Figel, predseda správnej rady nadácie Antona Tunegu. Od mikrofónu sa s vami lúči a za pozornosť vám ďakuje Štefan Chrapa. Rádio Slovensko. Slov. To mi niečo pripomína. Odľahčený pohľad na aktuálnu spoločensko-politickú situáciu ponúka ďalšie vydanie zábavníka Pichli vidli. Opäť napíšeme list premiérovi, pripravujeme reportáž zo zaočkovania posledného Slováka v roku 2040 a nebude chýbať hudobný hosť, slovenská speváčka Terry Čikoš. Pichli vidli dnes po 11. v Rádiu Slovensko. Pomáhame ľuďom. Vedeli ste, že počas pandémie má až 1/3 ľudí na Slovensku prácu vďaka pomoci Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny? 500 000 zamestnancov a 80 000 živnostníkov sme aj vďaka Európskemu sociálnemu fondu v rámci operačného programu Ľudské zdroje pomohli sumou viac ako 900 000 000 eur. Pomáhame pracujúcim, pomáhame rodinám. A budeme pomáhať aj naďalej. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Pomáhame ľuďom.sk. My v divadle chápeme naše poslanie ako službu verejnosti. Naše sály nechávame zatvorené, aby sme nezapĺňali tie v nemocniciach. Napriek tomu by sme vám však chceli byť na blízku.
Radi by sme vás preto, milí zdravotníci, osobne pozvali do divadla vo vašej obývačke. Viac informácií nájdete na www.snd.sk. Generálny partner SND Tatra Banka. Seniori potrebujú oporu a hladný nasýtenie. Chorým treba ošetriť rany a povzbudiť tých, ktorí potrebujú nádej. Charita na Slovensku stojí už viac ako 90 rokov pri ľuďoch, ktorí sa ocitli v núdzi. Bez vás by sme to však nedokázali. Podporte našu činnosť v jarnej zbierke na Charitu, aby sme aj v týchto ťažkých časoch dokázali naďalej pomáhať. Darujte váš príspevok na www.zbierkanacharitu.sk. Aj vďaka vám stojíme 365 dní v roku blízko pri človeku. We'll be right back.